V oktagone majú nových šampiónov. Lajos Klein ide nečakane do boja v UFC už tento víkend. Procházkov zápas sa naopak presúva na neskorší dátum. Luciu Sabovú zas na nejaký čas v klietke vôbec neuvidíme. Pešta oficiálne oznámil, kam ide, a zároveň nechápal reakcie promotérov RFA a Oktagonu. To mi rozum nebral. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 93. epizódu magazínu Týždeň v klietke. V strednej váhe Bellatoru naďalej kráľuje Gegard Mousasi. Mousasi v hlavnom zápase Bellatoru 275 po minúte a pol ukončil Austina Vanderforda. Manžel Paige VanZant tak utrpel prvú prehru v profi kariére. V UFC dominoval Islam Makhachev, ktorý nedal žiadnu šancu náhradníkovi Bobbymu Greenovi a rovnako zvíťazil v prvom kole technickým KO. Už aj na domácej scéne sa MMA konečne vracia do veľkých hál. Promotéri Oktagonu využili túto príležitosť aj na vyjadrenie podpory Ukrajine. Vojna neobyšla ani svet bojových športov. Okrem legendárnych bratov Kličkovcov, ktorí sú v Kyjeve, sa domov vrátili aj jedni z najlepších boxerov súčasnosti. Alexander Usyk a Vasil Lomachenko, ktorí prišli brániť svoju vlasť. V Oktagone kvôli aktuálnym udalostiam radšej zasiahli aj do pripravenej karty. Po ťažkom rozhodovaní zrušili stred Andreja Kalašníka a Artura Karavájeva. Kalašník má ukrajinské korene, Karavájev je Rus, a aj keď obaja bojovníci veľmi chceli zápasiť, súboj stiahli z bezpečnostných dôvodov. Každopádne štartovku opäť doplnili zápasy undergroundu. Vďaka tomu sa do zápasu dostal Brazílčan Dejga Shek, ktorý prišiel do Prahy ako tréner Priscilly De Souzy. Tá mala zápasiť s Luciou Pudilovou, lenže De Souza nespravila váhu ani na druhý pokus a Pudilovej tým z Írska na čele s Johnom Kavanahom rozhodol, aby Pudilová zápas odmietla. Dejga Shek tak dostal možnosť zápasiť a pod postojarskými pravidlami na body porazil Radka Roušala. Na predzápasoch sa potom zaskvel najmä litovec Naglis Kanišauskas, ktorý za 13 sekúnd nokautoval Jakuba Bieleho. Hlavnú kartu otvoril výkon večera. Vlasto Čepo opäť svojím typickým štýlom vypol Alexandra Silvu a vyslúžil si práve bonus za výkon večera. Veľký návrat má za sebou Alex Lohore. Ten sa zodpovedne pripravil na strednú váhu a rovnako v prvom kole ukončil Zdeňka Polívku. V titulových zápasoch sa už k slovu dostali aj bodoví rozhodcovia. Súboj o dočasný pás ľahkej váhy otvoril lepšie Ronny Paradajser, no potom sa do tempa dostal tiež Keita. A bol to Lozen Keita, kto sa po 5 kolách radoval z víťazstva a zisku dočasného titulu, hoci najmä skóre 49-43 znie priam neuveriteľne. Keita však oslavuje výhru a teraz by ho mal čakať zjednocovací zápas s Ivanom Buchingerom. A napokon súboj, ktorý celé týždne sprevádzali ostré odkazy a o emócie nebola núdza ani na vážení, hlavne na tom prvom. Patrick Kincel ale v klietke zachoval chladnú hlavu a zvládol úlohu favorita. Piráta porazil na body. Pirát síce jasne vyhral 5. kolo, avšak v tej chvíli už potreboval ukončenie. V predošlých kolách bol lepší Kincel a Pirát navyše po viacerých fauloch prišiel o jeden bod, ktorý mu strhol hlavný rozhodca Pavel Touš. Stredná váha Oktagonu tak má nového oficiálneho šampióna, ktorému následne gratuloval aj minuloročný súper Roberto Soldič z KSV. Luciu Sabovú čaká materská dovolenka. Slovenská bojovníčka počas víkendového Oktagonu oznámila, že so svojím priateľom Andrejom Šimkuličom čaká dieťa. Na nejaký čas si teda dá pauzu od MMA, kde má bezchybné profesionálne skóre 6-0. Opäť zápas doslova na poslednú chvíľu. Lajos Klein bude tento víkend bojovať na ostro sledovanom podujatí UFC 272.
Tak ako pri debute v UFC, aj tentoraz Klein v podstate nemá žiadny čas na prípravu a stretne sa s Devontem Smithom, ktorému sa zranil pôvodný súper. Na rozdiel od Kleinových predošlých zápasov, v tomto prípade sa duel uskutoční vo vyššej ľahkej váhe do 70 kg. Kvalita súpera je však rovnako vysoká. Smith má bilanciu 11-3, z toho 3-2 v UFC a hlavne všetky jeho zápasy vždy skončili pred limitom. Či už vyhral alebo prehral, nikdy nie na body. Jedna submisia a všetko ostatné čisté alebo technické nokauty. Klein už s tímom vyrazil na štvrtý zápas v UFC, ktorý je zároveň posledným súbojom jeho kontraktu. Výhra by mu dala veľkú šancu na to, aby v organizácii zotrval. V posledných týždňoch sme až so zatajeným dychom sledovali, aké hviezdne mená pribúdajú na štartovku turnaja UFC 274, kde sa mal podľa pôvodného plánu ukázať aj Jirka Procházka. Lenže veci nabrali iný smer a Procházka si na svoj titulový zápas počká ešte o mesiac dlhšie. Súboj Teixeira vs. Procházka o opasok poloťažkej divízie sa presúva na júnové UFC 275. Martin Karajvanov z Jetsam Jim Brno na Twitteri uviedol, že nové miesto zápasu bude oznámené a presné dôvody presunu nepoznajú, ale malo by to mať súvis s pay-per-view. Už je to oficiálne, hlavným zápasom ostravského Oktagonu 32 bude odveta Davida Kozmu a Monstra Knížeho o titul veľtrovej váhy. Z veľkej časti už poznáme aj kartu marcového turnaja Prime, ktorý sa koná v Šamoríne. Hlavným zápasom nakoniec bude duel Mateo Kertesa a Bojana Veličkoviča. V co-main evente ostáva Rafael Xavier, ktorý mal pôvodne bojovať s Milošom Petráškom a teraz dostane nového protivníka. Ďalej napríklad zápasy Moon Sanikadze, Legierský Kohout alebo Ryšavý Fodor. S Karolom Ryšavým sme inak minulý týždeň nahrávali podcast, ktorý si už teraz môžete pozrieť na našom kanáli, prípadne vypočuť vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii. Na predzápasoch potom bude Michal Plesník, Roman Paulus, Robo Puka či súboj Škvora a Langera v poloťažkej váhe. Po ročnej pauze sa vráti Oktagon Výzva, no tentokrát sa nebude odohrávať v Česku a na Slovensku. Oktagon expanduje do Nemecka a aj Výzva bude v nemeckej réžii. Trénermi jedného tímu budú Christian Eckerlin a Stefan Puc a druhý tím povedú bratia Zavadovci. Finále bude súčasťou podujatia vo Frankfurte, ktoré je naplánované na 4. júna. Viktor Pešta už potvrdil, že podpísal zmluvu s americkou organizáciou PFL. Informácia sa dostala von už predčasom, no Pešta vo vysielaní na Instagrame vysvetlil, že bol viazaný mlčanlivosťou a až doteraz nemohol nič potvrdiť. Preto ho nepríjemne prekvapilo, že dôvernú informáciu okamžite zverejnili promotéri RFA a neskôr aj z Oktagonu. Na to teda Boris ohlásil, že opouštím Oktagon a jdu do zahraničí, což teda jsem žasnul nad jejich neprofesionalitou, že prostě něco takového vypustí, takhle důvěrnou informaci, že prostě z toho udělá, že ze sebe udělá mýho tiskového mluvčího a prostě takhle tohle prostě vypustí do světa. To prostě úplně, to mi rozum nebral. A vlastně pak to teda Ondra Novotný to někde ohlásil, že odcházím, což zase teda jsem řekli jsme jim to s tím, že to je důvěrná informace, že odcházím do PFL a on to teda stejně vypustil, budíš no. Vydržel to něco díl, Boris to vypustil hned druhý den, že odcházím. Ondra to řekl asi až po týdnu nebo po dvou, takže možná už si myslel, že to je prostě, že to už je veřejná informace. Takže, ale v pohode. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.